Niektorých ľudí vzrušuje, ak je ich partner či partnerka tajomný. Práve v tom vidia ich kúzlo. Zvyčajne na tajnostiach v láske je, že vždy spôsobí problémy. Tak je tomu aj vo vašom milostnom živote. Buď to musí byť vaša láska udržiavaná v tajnosti, alebo sa o vašom vzťahu nesmie hovoriť. Takisto je celkom dobre možné, že niektoré stránky osobnosti vášho partnera či partnerky ešte vôbec nepoznáte. A vo vašom vlastnom záujme by ste ich mali odhaliť čo najskôr. Niektorí z vás očakávajte správu veľmi osobnej povahy. Príjmite ju pozitívne. Určite to bude milostná správa. V milostných vzťahoch nezaškodí, keď to teraz poviete kvetinou. Venujte svojej partnerke či partnerovi zase raz kvetiny. Kyticu svojich pestrých citov a ukážte jemu svoju náklonnosť. Možno sa potom dočkáte milého prekvapenia. Čo tak možno zásnubiť? U niektorých z vás sa vo vašom vzťahu objavia nejasnosti a vážne problémy. Ale nezúfajte. Nie nadarmo sa hovorí, láska nehnevaná nie je milovaná. Sadnite si spolu s partnerom či partnerkou a vyrozprávajte si to, čo vás trápi, a potom si užívajte to krásne zmierenie. Po dvojici sa to určite lepšie tiahne a pokiaľ budete spoločne čeliť problémom, prekonáte ich. Zdá sa, že niekto z vás tu má milenku alebo milenca. Dajte si však pozor na to, aby vás neopustilo šťastie. Ono totiž to nikdy neostáva stáť na jednom mieste. Pokiaľ ho niekto berie až príliš samozrejme, jedného dňa ho celkom určite stratí. U niektorých z vás sa vyplatí usilovať o šťastný vzťah, hoci malé pošmyknutie by bolo veľmi lákavé. Pokiaľ sa odvážite a vymeníte si s vašim milým či milou prstienky, môžete dúfať, že váš vzťah bude stabilný alebo že vstúpite do šťastného manželstva. Skúste si potom po rokoch obaja spomenúť, čo ste si vtedy u oltára sľubovali. Dávajte si pozor, pretože niektorým z vás, dá sa povedať, hrozí nebezpečenstvo pre váš vzťah. Všímajte si aj tie najnepatrnejšie znamenia a varovné signály vo svojom okolí. Pretože sa zdá, že vám vďaka niekoho závisti hrozí strata, čo môže ohroziť vaše šťastie i lásku. Vášmu vzťahu určite neuškodí, ak partnerovi či partnerke ukážete, trebárs iba nepatrným gestom či pohľadením, že o neho či o ňu stále stojíte. Niektorí z vás sa v milostných záležitostiach pripravte na to, že osud postaví vašu lásku pred veľkú skúšku. Je síce fakt, že iba málo ktorý partnerský vzťah obstojí v takejto ťažkej skúške, ale možno teraz bude stačiť, ak sa vnútorne odpútate od nejakej minulej veci, ktorá vás stále ťaží. Niektorým z vás, milé dámy, príde, alebo už je vo vašom živote váš osudový muž. Pre niektorých z vás tu mám informáciu, že vášmu vzťahu hrozí rozlúčenie alebo úplný koniec. Veľakrát je to všetko ku prospechu, pretože na vás čaká nový vzťah. Ale pokiaľ vám na doterajšom vzťahu ešte záleží, potom by ste si mali spolu s partnerom sadnúť a snažiť sa odstrániť všetky problémy, ktoré vašu lásku zaťažujú.